Študenti Cirkevnej spojenej školy v Snine sa rozhodli opäť aktívne zapojiť do programu Eurosklad 2017. Zoznam realizovaných aktivít je dlhý a zaujímavý. Jeho završením bol kultúrno-náučný program v miestnom dome kultúry v stredu 16. novembra, ktorým si pripomenuli aj deň študentstva. Zo 7 možných okruhov si zvolili tému migrácia a trh práce. Tá rezonovala aj na pódiu kinosály. Nás tento rok zaujala hlavne tá myšlienka migrácie a integrácie cudzincov do našej spoločnosti, pretože to poslanie prijímania pocestných je aj v poslaní alebo v odkaze našej cirkevnej školy, je to evanjeliová hodnota. Takže z toho dôvodu sme o to viac chceli motivovať študentov k tomu, aby sa troška zamýšľali nad tým, aký postoj zaujať k tým, ktorí potrebujú ich pomoc. No a téma migrácie je výsostne téma založená na solidarite a pomoci druhým ľuďom, čo sa mne osobne veľmi páči. Pojmy migrácia, xenofóbia či predsudky boli nenásilnou formou vysvetlené aj v scénkach. V našom programe sme kladli dôraz na edukáciu, ale taktiež aj na zábavu. Program sa skladal z dvoch častí. Prvá časť bola edukačná, kde sme predstavili projekt Euroškola, na ktorom sa zapájalo mnoho študentov. Objasnili sme pre nich doposiaľ možno neznáme pojmy, keďže tento rok sa venujeme téme migrácia a trh práce. V tej druhej časti to bola skôr taká zábavná, aby sme aj my oslavili ten deň študentstva, ktorý už má dlhoročnú tradíciu. Najviac sa mi páčilo prepojenie toho naučného štýlu a taktiež aj kultúrneho štýlu. Páčila sa mi práca spolužiakov, taktiež okolitých tried a najviac asi vystúpenia v jednotlivých číslach a v programe. Páčil sa mi program a veľmi ma zaujala naučná časť, kde som sa oboznámila s pojmami xenofóbia a migrácia. V zábavnej časti našho programu sme vlastne predstavili žiakov gymnázia, ktorí parodovali show Tvoj hlas nepovedome a vlastne veľa z nich tam predvedlo svoje skryté talenty a veľa z nich predvedlo to, čo by sme o nich fakt nepovedali. Mladí ľudia naplno prejavili svoju kreativitu i zmysel pre humor. V známej relácii Tvoj hlas nepovedome nechybali speváci, tanečníci, prísna porota a prestávky s vtipnými reklamami. Gymnázisti si u svojich spolužiakov vyslúžili veľký aplauz a uznanie. Aj vďaka výbornému publiku všetci spolu vytvorili príjemnú rodinnú atmosféru. Všetci sme sa cítili veľmi uvoľnene, bolo to také pekné. Skvelé, sú to naši spolužiaci kamaráti zo školy, čiže nehanbíme sa až tak a taky sme uvoľnení, čiže podporujú nás. V spolužiacich hľadisku myslím, že boli úžasní, viac som si o nich nemohla prijať, výborne spolupracovali. Aj standing ovation bolo, čiže sa to asi živákom veľmi páčilo. Hosťom programu bol speaker Pavol Mirosa z T-System Slovakia. Výborný rečník rozprával o projektoch migrácii, o štúdiu mladých ľudí, ponúkol 10 rád do úspešného života. Za dvojhodinovým programom a mnohými ďalšími euroskoláckými aktivitami sa ukrýva množstvo práce, času, trpezlivosti. Bez chuti tvoriť a zapájať sa, aby výsledok rozhodne nebol takýto skvelý. Chceme to robiť, baví nás to. Veľkú technickú podporu sme mali hlavne aj od učiteľov, ale okrem toho veľa nášho voľného času sme tomu obetovali po škole, keďže počas vyučovania sa to nedalo. Každý deň po škole sme nacvičovali a skúšali. Ja som vďačná za náš učiteľský zbor, keďže máme s nimi veľmi dobré a otvorené vzťahy. Samozrejme, nezabúdame na rešpekt, ale tie vzťahy sú také viac otvorené a tak sa aj tréma moja vytráca. Ja som so študentov vždy veľmi nadšený, pretože študenti prinášajú nové nápady. My starší máme skúsenosti a oni majú nové nápady a keď sa toto zladí, tak potom je z toho taký krásny produkt, ako je ten kultúrny program Deň študentstva. Pretože medzi mladými a staršími to niekedy škrípe, kedy oni nechcú prijať naše skúsenosti a my ich nechceme prijať nové nápady, ale ak sa podarí spolupracovať, tak je z toho naozaj veľmi dobrá vec. Napríklad ako tohtoročný deň študentstva, ten bol naozaj vydarený. A úspešné a vydarené boli aj mnohé ďalšie aktivity mladých ľudí. Študenti sú veľmi aktívni, naozaj prišli s mnohými nápadmi a
inováciami, čo sa týka programu. Veľmi aktívne a v hojnom počte sa zúčastňovali všetkých stretnutí s rôznymi zaujímavými ľuďmi z politiky regionálnej, ale aj štátnej. Je to pre nich príležitosť, pretože stretnúť sa s človekom z tej vrcholnej politiky zase pre nás tu na východe nie je bežná vec. V rámci projektu sme mali rôzne diskusie, napríklad s europoslankyňou Janou Žitňanskou, europoslancom Ivanom Štefancom a taktiež aj s riaditeľom neziskovej organizácie INECO, ktorá sa zaoberá sociálnymi a ekonomickými reformami. Medzi štvoricu pozvaných hostí sa zaradila aj poslankyňa Národnej rady doktorka Alena Bašistová. Diskutovala o migrácii mladých ľudí a uplatnení absolventov škôl na Slovensku, prípadne v Európskej únii. Na migráciu, jej negatíva a dopady je zameraný aj informačný panel vytvorený študentmi. Veľmi úspešnou aktivitou bol workshop v angličtine, na ktorom sa stretlo 36 študentov zo 6 krajín, z Grécka, Maďarska, Talianska, Turecka, Ukrajiny a Slovenska. Aj táto originálna obrazová stena s 89 prácami na tému Namaľuj si povolanie bola vytvorená v rámci projektu. Zaujímavo doplňa interiér školy. Do Euroškoly sme sa zapojili kvôli tomu, aby sme sa o tej Európe niečo viac dozvedeli, aby sme v žiakoch prehlbili ten názor na určité problémy v Európskej únii a taktiež, aby sme týmom opracovali, zabojovali a nakoniec sa môžeme dostať napríklad do Paríža alebo do Európskeho parlamentu. Zo Sniny Iveta Buraľová.